Pavol Dobšinský, rovnopekný pár, čítaj Ivaneli. Stalo sa. Ak sa nestalo, už sa ani nestane, lebo sa už prestali robiť čudá, aké sa robili za čias kakoň kráľa. Bol raz jeden kráľ a jedna kráľovná a ty mali toľko bohatstva, že sa im nejaký iný kráľ na svete nevyrovnal. Ale všetko to bohatstvo ich neveľmi tešilo, ba boli z roka na rok smutnejší, lebo nemali nejakého potomka. Komuže my po našej smrti zanecháme kráľovstvo a všetky poklady? Horekovala kráľovná. Kto vie, do akých pláných rúk sa to dostane a všetko vyjde na vnívoč? Tie isté myšlienky nedali pokoj ani kráľovi, no predsa len tešil kráľovnú. Netráp, že sa duša moja, netráp, ešte sa všetko môže na dobre obrátiť. Aj sa tak stalo. O rok porodila kráľovná krásneho syna. Na všetky strany bežali poslovia zvolávať panstvo z celej krajiny. Hostina trvala celé tri týždne a hudba vyhrávala deň i noc. Radosť bola neslíchaná. Kráľovskí rodičia sa tešili zo svojho syna. A on rástol a rástol, až z neho vyrástol mládenec. Tu ho otec aj matka počnú nahovárať, aby sa oženil. Urob, že nám tú radosť, synak, aby sme sa na staré dni poveselili ešte na tvojej svadbe. Radili mu hneď túto, hneď tamtú princeznú, jednu krajšiu ako druhú ale jemu sa nepáčila ani jedna. Napokon im povedal, že sa veru ženiť nebude. Akože by to bolo, aby si sa neoženil, mrzel sa kráľ. Veď by potom krajina ostala bez dediča. A zase ho len prehovárali, ale márne. Tu sa kráľ rozhneval a dal si na zatvoriť do jeho izby, kde dovtedy ešte nikto nebýval a postavili k nemu na stráž jedného sluhu. Pred dverami tej izby bola hlbočizná studňa a v tej studni bývala striga. Okolo polnoci, keď už v zámku všetko spalo, vytiahla sa von. A tu sa jej cez kľúčovú dierku zablisne svetlo, lebo pri kráľovičovi, aj keď spal, musela horieť svieca. Prečože sa v tej izbe svieti, čuduje sa striga. Musím sa to dozvedieť. Nakúkne cez kľúčovú dierku a zazrie kráľoviča na posteli. Hneď sa premenila na mušku, vletela dnu a díva sa na neho. Díva sa a pokrúca hlavou. Ale si mi len krásny. Keď sa už do sítosti nadívala, vyletela zase von a išla blúdiť po svete. Ako tak blúdi hore dolu, stretne sa s vysokým, chudým chlapom a to bol strigôň. Hneď sa oni spoznali. – Skade ideš? – spýtuje sa strigôň. – Od môjho krásneho kráľoviča – odpovie mu striga. – A ty že skade? – Od mojej krásnej princeznej. – Od tvojej krásnej princeznej? – Od mojej krásnej princeznej, aby si vedela – moja princezná je najkrajšia na svete. Daj si pokoj, povie na to striga. Môj kráľovič je storás krajší. Ak neveríš, bež a dones tú svoju princeznú, potom uvidíš. Dobre, vychytil sa strigôň ako strela a o chvíľku doletel aj s princeznou. Zanesú princeznú do izby a položia vedľa kráľoviča a začnú sa škriepiť. Královič je krajší, princezná je krajšia. Na veľa to už strigu domrzelo. No počkaj, vraví, hneď spravím hádke koniec. A dupla nohou, že sa izba až tak zatriasla. Tu sa na prostred izby otvorí jazerná priepasť a pred nimi zastane najvyšší sudca z pekla. Čo chcete? Čo mi nedáte pokoj? Nehnevaj, že sa nehnevaj, krotí ho striga. Trochu sme sa poškriepili, kto z týchto dvoch je krajší. Ja vravím, že kráľovič a tento zase, že princezná. Čo povieš ty? To sa hneď ukáže, zadudral sudca. Uvidíme, čo povedia oni sami. Tu sa všetci traja premenili na mušky. Sudca z pekla prebrnkol po podnos a ten sa hneď prebudil. Zazrel princeznú a nechcel veriť vlastným očiam. Myslel, že sa mu to len sníva, ale keď sa lepšie rozhľadel, videl, že predsa len nespí. Tu si začal ťažkať na svojich rodičov. Čože si oni myslia? Prečo mi ju neukázali vodne? Díva sa na ňu, díva a čím dlhšie sa díva, tým väčšmi sa mu páči. Keby mi boli túto ukázali, ani slovkom by som sa nepriečil. Aká si mi len krásna, aká si mi len utešená. Medzi rečou vymenil si svoj prsten s princezniným. Tu prebrnkla zase mucha. Kráľovič zaspal a zobudila sa princezná. Keď zočila kráľoviča, veľmi sa začudovala. A potom si aj ona ťažkala na rodičov, Prečo jej ho neukázali vo dne? Díva sa na neho, díva a čím dlhšie sa díva, tým väčšmi sa jej páči. Keby mi boli tohto ukázali, ani slovkom by som sa nepriečila. Aký si mi len krásny, aký si mi len utešený. Na to si chcela vymeniť prsten s kráľovičovým, ale zbadala, že už je vymenený. V tom prebrnkla mucha a princezná zase zaspala. A muchy sa premenili ako boli predtým. Sudca z pekla vyniesol taký súd, že tí dvaja sú si v kráse rovní a s tým sa prepadol. Strigún zaletel s princeznou, odkiaľ ju doniesol. Striga sa spustila do svojej studne. Len čo sa kráľovič ráno prebudil, opýtal sa sluhu, čo za dievčina to spala v noci v jeho izbe. Neborák sluha o ničom nevedel, lebo spal ako zarezaný. Sprvu sa všeliako vyhováral a napokon riekol zo žartu, že sa mu to agiste len snívalo. Kráľovič sa na to veľmi nahneval, schytil sluhu a chcel ho hodiť do studne pred dverami. Sluha sa mu horko ťažko vydriapal z rúk a celý ustráchaný bežal ku kráľovskému komorníkovi. Vraj sa kráľovičovi pomútil rozum, lebo sa jednostaj dopytuje na akúsi dievčinu, čo vraj v noci spala v jeho izbe. Komorník nebral vec na žart a na skutku šiel kráľovičovi. Dobré ráno, ako ste spali? Namrzený kráľovič mu odsekol. Nevypituj sa, radšej mi povedz, čo za dievčina spala v noci v mojej izbe. O ničom neviem, riekol začudovaný komorník. Kráľovič ho nútil, aby povedal, lebo bude zle. Tu si už aj komorník myslel, že sa kráľovič pohol z rozumu a bežal ku kráľovi. Keď kráľ počul, čo sa stalo, preľakol sa náramne a zalomil rukami. Čoho som sa dožil na svoje staré dni, privedie ma to do hrobu. Ach, keby som len nebol tak tvrdosním zaobchodil, keby som ho len nebol zatvoril do tej izby. Utrápený prišiel ku kráľovičovi. Ako sa máš, syn môj drahý? Čo sa ti stalo? Dobre vy viete, čo sa mi stalo, odpovedal kráľovič. Nikdy som sa nenazdal, že budete vystrajať so mnou takéto žarty. Darmo kráľ tvrdil, že o ničom nevie, kráľovič sa nedal upokojiť uveril až vtedy, keď mu otec zložil prísahu na kráľovskej korune. Len čo sa stalo, kráľovič na skutku ochorel a uľahol. Princezná, čo bola v noci pri kráľovičovi, bola tiež také vyžiadané jediné dieťa kráľovských rodičov. Keď už dorástla na výdaj, pýtali ju na všetky strany bohatí princovia a kráľoviči, ale jej sa nepáčil ani jeden. Na veľa sa otec nahneval a dal ju zatvoriť do osamotenej izby spolu so starou slúžkou. Po tej noci, len čo sa prebudila, hneď sa spytovala na kráľoviča. Nikto jej o ňom nevedel povedať a napokon i sám otec zložil prísahu na kráľovskej korune, že o nejakom kráľovičovi nič nevie. Na to princezná ochorela a obľahla. Kráľ s kráľovnou dali hneď zavolať doktorov. A každý radil, čo vedel. Ale to všetko nič nepomáhalo, a princeznej bolo zo dňa na deň horšie. Našťastie, stará slúžka mala syna vojaka. Ten sa chytil rozumu a požiadal kráľa, aby ho prepustil z vojska. On vraj, čo by mal ísť hneď na kraj sveta, nájde doktora, ktorý princeznu vylieči. Dobre. Hneď na druhý deň sa vybral na cestu. Prešiel už 76 krajín a ešte takého doktora nenašiel. Tu v 77. príde do mesta, kde ležal chorý kráľovič. Čo tu máte nové? spýtuje sa ľudí. Veru nič dobré, dostal odpoveď. Kráľov syn je na úmor chorý. A všetko mu vyrozprávali. Vojak sa hneď pobral do kráľovského zámku. Ohlásil sa, že je on taký a taký doktor zo 77. krajiny a sľuboval, že kráľoviča vylieči. Daj si pokoj, povedal mu kráľ. Dosto už bolo doktorov a z pomôc nevedel ani jeden. Na veľa mu však predsa len dovolil, aby skúsil šťastie. Dobre, vraví vojak. Ale nechajte ma s chorým samého. Všetci odišli z izby a on si sadol ku kráľovičovej posteli. Začal mu rozprávať o princeznej a vyrozprával mu všetko, čo vedel. Kráľovič počúval a veru mu nebolo treba inakšieho lieku. Na skutku zmocnil tak, že mohol sedieť. Práve vtedy sa vrátil kráľ aj s kráľovnou a tu vidia, že syn už sedí od veľkej radosti plakali ako deti. O týždeň bol už kráľovič, celkom chlap na mieste. Tu mu vojak povie, že je čas, aby sa vydali na cestu, lebo princezná môže od veľkého žiaľu aj zomrieť. A hneď sa dohovorili, ako to spravia. Vypýtali sa od kráľa na poľovačku. Dali si osedlať kone a pustili sa do hory. Išli, išli, až sa dostali na hranice. Tu kráľovič zočil cestného a vraví mu. Choď ku kráľovi, dobrý človek, a povedz mu. Stretol som sa s vaším synom. Odkazuje vám, aby ste sa oňho nebáli. Odchádza do ďalekej krajiny, ale čo skoro sa vráti. A dal mu zahrzť dukátov. Kráľovič s vojakom leteli potom deň i noc až prišli do zámku, kde ležala chorá princezna. Vojak vošiel k nej do izby najprv sám. Tu princezná na posteli viacej mŕtva ako živá a kráľ s kráľovnou nad ňou plačú, nariekajú. Neplačte, vraví vojak. Našiel som doktora, čo ju istotne vylieči. A kdeže je? Čo si ho hneď nedoviedol? vravia ako o preteky kráľ i kráľovná. Tu je, nebojte sa, povie vojak, ale vás prosím, keby ste mu dovolili hovoriť s princeznou najprv o samote. Kráľ s kráľovnou odišli do bočnej izby a vojak zavolal kráľoviča. Ako vkročil dnu, princezná ho na skutku poznala. Vystrela k nemu ruky a preriekla slabým hlasom to je on, to je on. Ach, vitaj, vitaj. Dobre, že si prišiel. O hodinu by už bolo neskoro. Ej, to bol doktor. Chorá pri ňom na vidomoči okrievala. Keď sa rodičia vrátili, nevedeli, čo robiť od radosti, že ich dcéra za takú chvíľu prišla k sebe. Kráľovič sedel jednostaj pri svojej milej, ale rodičom sa do známosti nedal. Aj princeznej povedal, aby bola ticho. Len keď už celkom ozdravela, vyjavila svojim rodičom, že je to ten, na ktorého sa dobytovala. A on sa im predstavil ako kráľovský syn. O krátky čas mal rovnopekný pár svadbu. Keď sa tu trocha pobavili, vybrali sa všetci, starí i mladí, ku kráľovičovým rodičom. Tí už svojho syna oplakávali, ako mŕtvého, a on zrazu tu. Bolo, že to radosti, vítania, obýmania. Boli, že to hostiny, hudba, tanec a čo len všetko nie. A bol tam na vrbe zvonec, už je rozprávky koniec. Ďakujem, že ste si vypočuli túto rozprávku. Ak sa vám moja nahrávka páčila, dajte mi like a prihláste sa na odber. Ďakujem pekne.